Vo štvrtok 24. októbra odohral Slovan Bratislava zápas skupinovej fázy Európskej ligy s tímom anglickej Premier League Wolverhamptonom. Vzhľadom k trestu zo strany UEFA ho muselo odohrať za zatvorenými dverami. Klub však využil nové pravidlo UEFA a zápasu sa mohli zúčastniť deti do veku 14 rokov. Športový klub Slovan Bratislava ponúkol deťom jedinečnú možnosť pozrieť si veľký európsky zápas na novom štadióne. Vstup pre deti bol zdarma. Pozvané boli všetky deti do 14 rokov zo základných škôl a futbalových klubov z celého Slovenska. Jedinou podmienkou bolo, že na 10 detí pripadá jeden dospelý ako dozor. Zapojilo sa aj mesto Bardejov a na základe iniciatívy primátora mesta Borisa Hanuščáka sa tohto prestížneho zápasu zúčastnilo aj 120 žiakov základných škôl v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Celému aktu predchádzalo aj stretnutie s učiteľmi, kde si dohodli podrobnosti programu. Samospráva mesta Bardejov chce využiť možnosť a vyslať naše detičky zo základných škôl na futbalový zápas UEFA. Rozhodli sme sa osloviť všetky naše základné školy, z každej školy teda bol výber 20 žiakov, dokopy teda 120 žiakov a 12 pedagogov. Žiaci bardejovských základných škôl odcestovali vo štvrtok ráno o 8 hodine z parkoviska športovej haly. Pre deti sa tak naskytla jedinečná možnosť zažiť zápas UEFA. Teším sa na zápas a budeme podporovať našich. A aj sa celkom teším, lebo chcem podporiť Slovan, aby sme dnešný zápas vyhrali. S výbornou atmosférou a pokrikom sa vydali na cestu do Bratislavy. Prvú väčšiu zastávku mali na obed v Strážoch. Program obohatili o návštevu Bratislavského hradu. Po prehliadke sa školáci presunuli na futbalový štadión Tehelné pole. Nechýbali ani transparenty a dobrá nálada. Na Tehelnom poli bolo 20 500 fanúšikov, z toho 19 300 detí, uviedol marketingový manažér klubu Tomáš Straka. Na Slovensku tak utvorili detský rekord v návštevnosti na športovom podujatí. Po zápase ich čakala dlhá nočná cesta domov do Bardejova. Aj napriek nešťastnej prehre domáceho mužstva o jeden gól, deti zažili jedinečný futbalový zážitok a priniesli si množstvo výnimočných dojmov. Ja sa mám veľmi dobré pocity zo zápasu, keďže sám sa venujem futbalu. A páčil sa mi celkovo futbal. Myslím, že Slovan hral dobre veľmi, aspoň z tej prvej polovice. Keďže som sedel za bránkou, tak pre mňa to bolo veľmi dobre. Bolo tam mexická vlna, emócie boli dobre. Ja som spokojný.